Bonifác, na úvod budem od teba potrebovať jednu láskavosť. Poprosím ťa, nájdi mi obrázky z oficiálnej premiéry Hyundai Tucson. Tak, to je ono. Keď sa k nám dostali prvé obrázky 4. generácie Hyundai Tucson, hneď mi začali behať po rozume filmy ako Blade Runner, 5. element alebo Star Wars. Myslel som si, že to nie je len dizajnom auta, ale hlavne atmosférou, ktorá panovala na propagačných vizuáloch. No a ono to nebolo len o temne a futuristicky ladených fotografiách. Totižto nový Tucson vyzerá ako zo sci-fi románu, a to aj v bežnom západoslovenskom decembrovom počasí. Dizajnéri si vymysleli fantastický smer a kreatívne hlavy v značke ho pomenovali Sensuous Sportiness. To v preklade znamená zmyselná športovosť. Týmto pomenovaním si teda vôbec nie som istý, no som si istý, že môžem dať značke pokojne klobúk dole za odvahu. Na parametrickom dizajne auta sa do veľkej miery podielal počítač a kopec dát, ktoré software vymodeloval do takto zaujímavého tvaru. Predné svetlá sú pri vypnutom stave skryté do prednej masky. Zapnete ich a svetelný podpis vystúpi spod temných hranatých tvarov. Toto tu ešte teda nebolo. Profil auta je však podobne zaujímavý ako jeho predok. Ide síce o klasickú siluetu SUV, no aj napriek tomu. Od predku auta sa cez koleso ťahá jeden výrazný vypracovaný sval, ktorý sa stráca v hladkom dizajne predných dverí a následne vystupuje v dvoch nezávislých bodoch do vrchnej a spodnej línie zadnej časti profilu. Úprimne, s chalanmi v kancli sme to pri prvých fotkách nazvali klampiarovou nočnou morou. No keď to vidím naživo, som presvedčený, že v prípade potreby nebudú chlapi v dielni trpieť zbytočne. Fakt to stojí za to. No a čo ten zadok? Ako kážu trendy, v noci si bude Tucson svietiť týmto priečným LED pásom. Ktoré nové auto nemá svetlá cez celý zadok, ako by už ani nebolo. Na to, aby vynikli všetky tieto dizajnerské fičúrky a detailíky, je nutné Tucson odieť do tmavších farebných odtieňov, ako je napríklad jeho tmavošedá premiérovaná farba, prípadne táto bordová. Prosím vás, nekupujte si ho v bielej. No a ešte jeden malý detail. Logo síce vyzerá, že vystupuje z karosérie, respektíve z dverí, ale v skutočnosti je zapracované do okna. Tu sa teda upratovalo ako po divokej silvestrovskej párty. Interiér je dizajnersky vyslovene čistúčký a vôbec sa nedáva zahambiť futuristickým exteriérom. Ako si už postupne zvykáme, klasické budíky ustupujú obrazovkám a tlačidlá v okolí dotykových obrazoviek sú hltané softverovými tlačidlami užívateľských prostredí. Jednu vec vám ale môžem povedať s istotou, a to, že multimediálny systém modelov Hyundai je už roky jedným z najpríjemnejších palubných infotainmentov na ovládanie. Materiály a vypracovanie interiéru je vynikajúce. Sice tu máte mnou nie príliš obľúbený lesklý plastový leštený povrch, ale napríklad tuto na palubnej doske je akýsi textil, ktorý je fakt štýlový. Pod ním sú mekčené materiály. Kompletne všetko pôsobí veľmi solídne a veľmi kvalitne. Nemám absolútne čo vyčítať z hľadiska materiálu alebo kvality spracovania interiéru. Nový Tucson nijak výrazne nenarástol oproti predošlému modelu. Dĺžka poskočila o 2 cm, šírka o 1,5 a rázvor len o cm. To však nie je všetko. Na kolena zadných pasažierov pribudlo 2,6 cm priestoru navyše. No a to je samozrejme lepšie ako predošlá generácia, ale ani tá už nebola skúpa na priestor. Z hľadiska priestoru na hlavu mám celkom rezervu. No a ešte vám musím povedať, že meriam 185 cm, aby ste mali šajnu, že o čom hovorím, pretože Bonifác to zase zabudne dopísať do videa.
Na použití novej platformy a drobnom náraste rozmerov veľmi výrazne zarobil batožinový priestor, ktorý ponúkne až 620 litrov objemu, čo je od 33 až po 107 litrov viac v závislosti od motorizácie a výbavy, než ponúkol predchodca. No a teraz už poďme konečne jazdiť. Tucson bude k dispozícii s trojicou mild hybridných pohonov a s dvojicou čistých spalovákov. Elektrifikovanú časť ponuky so 48-voltovými sieťami zastupuje benzínová turbínou plnená 1.6 s výkonom 150 koní a pohonom predných kolies či silnejší 180-koňový variant s pohonom 4x4 na požiadanie. Mild hybridný diesel je len jeden, a to 1,6-litrový štvorvalec s výkonom 136 koní ako predokolka či s pohonom 4x4. Čiže poďme teda k prvým rýchlym dojmom z jazdy, no a začnem výhľadom z kabíny, ktorý je veľmi dobrý. Mám tu úzke A-stĺpiky, čiže nie je šanca, aby sa mi tu schoval za ne cyklista alebo chodec na križovatkách. Palubná doska je posadená pomerne nízko a takému vzdušnému priestoru za volantom pomáha aj prístrojový štít, ktorý je pomerne ďaleko od vás, je síce dobre čitateľný, ale vytvára tu takú viac priestoru jednoducho. Mám tu veľké spätné zrkadla a z auta vidím veľmi dobre, pretože okná neutrpeli pre ten pekný dizajn a neboli zbytočne zmenšené. Pod kapotou tohto auta pracuje 1,6-litrový turbodiesel v mild hybridnom pohone s výkonom 136 koní a maximálnym krútiacim momentom 320 Nm. Ten je spriahnutý so 7-stupňovou dvojspojkovou prevodovkou a pohonom všetkých štyroch kolies H-Track, z čoho H znamená Hyundai a Track znamená trakcia. V skratke asi toľko to. Motor je príjemne tichý, má skvelý záťah a na prevodovke som nenašiel jedinú chybu. Po naštartovaní je však pohon nastavený automaticky do režimu Eco, ktorý otupuje odozvu na plynový pedál za účelom šetrenia paliva. V režime normál je však prejav motora a prevodovky tak akurát. A v športovom režime drží otáčky a nechá prevodovku radiť o čosi neskôr. Myslím si, že pre toto auto na dlhé cesty je 1.6-kový diesel úplne ideálny. Nemeriam tú spotrebu, k tomu sa dostaneme až v redakčnom teste, ale jak som si všimol, najazdili sme okolo 120 km a z palivometra absolútne nič neubudlo, čiže to bude taký klasický diesel, jak sa na rok 2020 patrí. Ďalší bod, posed za volantom. Sedačky sú také normálne. Nejakým spôsobom ma neobmedzujú, pekne ma držia v zákrutách, sú ani nie príliš mäkké, ani nie príliš pevné. Ja si myslím, že na dlhých trasách to bude úplne v poriadku. No a jedna vec, ktorá ma dosť prekvapila, je táto vysoká stredová konzola, ale v dobrom ma prekvapila, pretože si tu viem pekne odložiť ruku, ktorá ako náhle si ju sem takto prirodzene položím, jednoducho mám ju rozloženú po hlavných ovládacích prvkoch prevodovky alebo po týchto doplnkových prvkoch funkcií, ako napríklad vyhrievanie sedadla alebo vyhrievanie volantu či, ja neviem, parkovacie senzory. Ešte musím spomenúť, že síce z multimediálneho systému a z celej tejto palubnej konzoly zmizli všetky fyzické tlačidlá, no na druhej strane tie fyzické tlačidlá, tie hlavné ovládače máte tuto pod pravou rukou alebo na volante, ktorý z hľadiska rozloženia ovládacích prvkov zostal prakticky nezmenený oproti predchádzajúcej generácii. Čiže má veľmi jednoduchú logiku. Máte tu ovládanie tempomatu na pravej strane, ovládanie multimédií na ľavej strane. Easy. No a dostávame sa k podvozku. Ten je na okreskách, na tých typických záhorských okreskách, ktoré sú hore-dole zaflekované a plné nerovnosti, je stabilný a pekne drží v zákrutách. No musím spomenúť, že od zadnej nápravy, čo mi zahlásil túto môj zvukár Bonifac, že počuje trošku hluku od zadnej nápravy pri prejazde nerovnosťami. Spredu to až tak veľmi neregistrujem.
riadenie je odfiltrované od cesty a absolútne necítim, že by som dostával nejaké rany od nerovnosti a od rôznych cestných anomálií. Na druhej strane je veľmi ľahké, ako za dedinou, tak aj v dedine, pri prejazdoch a pri pomalom manévrovaní. No a celkovo nemám voči nemu absolútne žiadne výtky. Je to taký zdravý stred. No a ceny sú nasledovné. Základná cenovka štartuje na hladine 21 990 eur. Za to máte predokolku, 150 benzínových koní a 6-stupňový manuál. Najlacnejší automat dostanete so 150-koňovým benzín mild hybridom od 26 790 eur. Najlacnejší diesel s výkonom 115 koní je váš od 25 590 eur a štvorkolka štartuje so 150-koňovou benzínovou 1.6 na sume 25 390 eur. Hybrid s výkonom 230 koní štartuje na sume 29 090 eur. Keď prišli na svet prvé fotografie tohto auta, motoristické internety sa tak trošku pobláznili. No a musím povedať, že právom, pretože celkom zaujímavý dizajn dopĺňa príjemný jazdný zážitok. Aby som sa tomuto autu však dostal ešte viac pod kožu, budem musieť s ním absolvovať plný redakčný test. Aby vám neušiel, dajte nám like a odber a my sa vidíme pri ďalšom videu z našej kuchyne. Zatiaľ sa majte.